šíš. Bože, zlatino. Ja si myslím. Tak. Diviak, mama ide. Keď to dáme na YouTube, aby to bolo proste v jednej rovine. V inej rovine. Čo to bude volať? Aby sme to nemuseli prerábať. Luky puky. Hej! Pozri sa na mňa. Aký si pekný. No, si ty ale debil. Prijebaný debil. Veď si obráčená mama. Na to, že momové gatie rozdaté. To je iba. Halda, Tomáš, všetko rozbije. Halda, Tomáš. Takú ti najbem, že sa posereš, debil. Debilný. Čo to rozbija? Ale to Tomáš, čo to rozbija? Mama, nie je vecko. Proste, Dymiak, ty si normálny. Ja mám. Však ty nemôžeš byť normálny. Ja mám toľko sopov, že ja skoknem. Do koho? On padol, fakt. Poďme do tým, nejdeme. Bože, Dymiak. Toto je prepuska. To je koniec toto. Toto je koniec. To je úplne koniec koncov. Mamko, to je aj na slobodu. Toto není. Toto je vrchol. Veď ty si pokazil celý večer, Dymiak. Ideme domov už, chápeš? Ideme. To s tebou, to je vždycky zábava. No. Muma. To také... Nie! Už to ide, že zober ma domov. Zober ma Naspäť tam, kde som býval. za tabulo. Ešte, že taký najebal, ja som môžem zobrať ho zapiť. Za tabulo.